Batizovčania si vedia uchovávať tradície. Vedú k tomu aj mladú generáciu, aby o svoje bohatstvo neprišli. Aj tento rok sa stretli v kúdelnej izbe, kde oprášili zvyky svojich predkov. Spoločne si pripomenuli, ako sa žilo kedysi. Kúdelná izba už po 8-krát spojila ľudí z Batizoviec. Po vianočných sviatkoch sa takto stretávajú, aby oprášili to, čo im zanechali ich predkovia. Každý rok prichádzajú s novým programom. Všetko vlastne je tvrdý náš folklór, to znamená, ktorý nechceme meniť. Ale jemne ho občerstvíme niečím novým, niečím pikantným, čo ľudí obveselí. Ale hlavne chceme ukázať to vlastné batizovské, čo je u nás. Napríklad kúpovanie parobkov sme mali minulý rok. To nebudeme každý rok opakovať. Teraz sme mali korbáče, mladzenky. Toto už teraz zaniklo, ale sme ukázali, že sa to robilo. V kúdelnej izbe sa hlavne priadlo. Batizovské dievčatá to ešte ovládajú. Naučiť bolo treba priasť. Najskôr som naučil svoje dcery. Moja mama ich naučila, mali 12 rokov. A moje dcery už učia teraz druhé. Popri priatkách sa rozvíjali scénky, ktoré vychádzajú z tradícií. V podtatranskej obci si tieto zvyky nevymysleli, ale majú ich podložené ľuďmi, ktorí to všetko zažili. Chceme ukázať tú originalitu. A dneska žijú ešte 4 ženy, čo to môžu povedať, že tak to bolo. Účinkujúci nie sú žiadni profesionáli, všetko sú to obyvatelia obce, ktorí to robia dobrovoľne a s radosťou. To je tá snaha uchovať žriedlo, ktoré máme u nás, v tom pravom slova zmysle, áno, aby slúžilo nám všetkým. Ľudia, čo už zomreli, tak ich lajbličky alebo hatvaščeky, čokoľvek mi dajú títo ľudia, tak snažím sa to opraviť. Niektoré veci som zdedil, napríklad túto olejku, tá šatka sa volá olejka. Toto je nové ušité. Na ľavej strane je číslo domu a na pravej máme meno. Batizovčania sú známi tým, že si udržiavajú to svoje. U starostu majú veľkú podporu, veď ešte minulý rok aj on stál na javisku. Chcel by som samozrejme poďakovať všetkým účinkujúcim a všetkým, ktorí sa podielali na tejto kúdelnej izbe. Ako nový starosta budem určite podporovať tieto aktivity. Máme bohaté skúsenosti, či už vo folklóre alebo v našich tradíciách. Opornú ruku im samozrejme zo strany obecného úradu podám a budem veľmi rád, keď budú v tomto pokračovať ďalej.